Radek, 38-ročný muž zmučený pocitom viny, prichádzal za súmraku na starý, opustený cintorín. Chladná hmla sa plazila ako prízrak medzi pokrivenými náhrobkami a on kráčal k miestu, ktoré ho desilo aj priťahovalo zároveň. Pri hrobe svojho mladšieho brata Milana, kde plamienok jedinej sviečky bojoval s vetrom, ho premáhal ťaživý smútok a spomienky na tragédiu spred rokov. Tancujúce tiene na kameni vytvárali groteskné tváre, ktoré sa mu posmievali z tmy, ako by vedeli o temnote v jeho duši. Každý závan vetra znel ako žalostný povzdych a Radek cítil, ako sa mu samota zarýva hlboko pod kožu. Toto miesto nebolo len miestom odpočinku, ale aj väzením jeho vlastnej bolesti, z ktorej nedokázal uniknúť. Okolitý svet zmizol, zostal len on, hrob a drvivá ťarcha minulosti. Keď Radek uprene hľadel na mihotavý plamienok, začul v porivoch vetra slabý šepot, takmer nepostrehnutelný zvuk, ktorý sa mu zaplietol do myšlienok. Spočiatku to pripisoval únave a smútku, hre svojej vlastnej zmučenej mysle, ktorá si vytvára prízraky v tme. No šepot sa vrátil, tentoraz silnejší a desivo zreteľný, formujúc sa do jediného slova, ktorému zmrazilo krv v žilách, jeho vlastné meno. Mrazivá hrôza, ostrejšia ako jesenný chlad, ho bodla priamo do srdca a neodbytný pocit, že ho niekto sleduje, sa zmenil na takmer hmatateľnú prítomnosť za jeho chrbtom. Pomaly sa otočil, dých sa mu zasekol v hrdle, no nevidel nič, len víriacu hmlu a kamenné sochy plačúcich anielov. Tiene okolo neho sa zdali byť živé, naťahovali sa a krútili v neprirodzených tvaroch, ako by sa ho chceli dotknúť. Aj keď sa snažil presvedčiť sám seba, že je to len výplod fantázie, inštinktívny strach mu kričal, že nie je sám. Z tmy sa náhle vynorila zhrbená postava, ktorá Radeka takmer prinútila vykríknuť, no bol to len starý správca cintorína, muž menom Ján s tvárou zbrázdenou ako kôra prastarého stromu. Jeho oči, hlboko vsadené a plné akejsi večnej únavy, si Radeka premerali s nečakanou vážnosťou, ktorá sem vôbec nepatrila. Nemal by si tu byť po zotmení, chlapče, prehovoril správca chrapľavým hlasom, pripomínajúcim škrípanie hrdzavých pántov. Táto noc patrí tým dušiam, ktoré nikdy nenašli pokoj, a táto pôda si pamätá viac, než je zdravé. Správca mlčky kývol hlavou smerom k temnej siluete na konci cintorína, ktorá sa črtala v hmle ako zlovestný prst. Drž sa čo najďalej od starej kaplnky a postaraj sa, aby si bol preč, skôr než hodiny odbijú polnoc. Jeho slová viseli v mrazivom vzduchu ako proroctvo, ktorému Radek nerozumel, no cítil jeho ťaživú pravdu hlboko v kostiach. Bez ďalšieho vysvetlenia sa Ján otočil a ticho zmizol v hmle, zanechajúc Radeka samého s jeho rastúcim strachom a novými, desivými otázkami. Nevysvetliteľná, magnetická sila ťahala Radka preč od hrobu, priamo k chátrajúcej kaplnke, ktorej silueta sa zlovestne črtala proti mliečnej oblohe. Hoci ho varovanie starého správcu pálilo v mysli, jeho nohy sa pohybovali sami od seba, akoby vedené vôľou niekoho iného. Ťažké dubové dvere boli pootvorené len na šírku dlane a z tmy za nimi sálal mrazivý chlad, ktorý prenikal až do špiku kostí. Radek s búšiacim srdcom vkročil dnu, kde ho okamžite obklopil pach hniloby a zabudnutia. Na omietke stien, popraskanej ako koža starca, rozoznával vyblednuté, neznáme symboly, ktoré v ňom prebúdzali pradávny inštinktívny strach. Jeho pohľad potom padol na drevený oltár, pokrytý hrubou vrstvou prachu, na ktorom ležal osamelý predmet. Bola to stará, v koži viazaná kniha, farská kronika, ktorá tu čakala celé 10 ročia. S rukami chvejúcimi sa ako osikový list Radek zdvihol ťažkú kroniku, ktorej stránky šuštali ako suché lístie na jeseň. Prach mu dráždil nos, no on si ho nevšímal, fascinovaný a zároveň vydesený tým, čo by mohol nájsť. Prstami prechádzal po zažltnutých stranách, po vyblednutom atramente, až kým jeho zrak nespočinul na dobre známom mene, jeho vlastnom priezvisku.
Záznam bol starý viac ako 100 ročie a hovoril o dávnej kliatbe, ktorá ležala na tejto pôde, o tragickom osude spojenom s jeho rodovou líniou. V tej chvíli šepot zosilnel, premenil sa na kakofóniu zúfalých hlasov mŕtvych, ktoré sa ozývali zo všetkých kútov kaplnky. Obklopili ho ako neviditeľný roj a v tom desivom zbore Radek s hrôzou rozoznal jeden hlas jasnejšie než ostatné. Bol to hlas jeho brata Milana, no nebol v ňom ani náznak odpustenia, len hlas plný obvinenia, bolesti a nekonečnej chladnej nenávisti. Ty za to môžeš, Radek. Ty si ma tu nechal. Zaznel Milanov hlas priamo v jeho hlave, chladný a ostrý ako úlomok ľadu. To slovo, tá veta, bola kľúčom, ktorý odomkol komnatu v jeho mysli, zamknutú na 1000 zámkov. Potlačená spomienka sa mu brutálnou, nezastaviteľnou silou vrátila do vedomia a roztrhala závoj zabudnutia. Zrazu to nebola len hmlistá predstava, ale živá, pálčivá skutočnosť. Nebola to žiadna nehoda. Znova videl ten slnečný deň, znova cítil teplo na svojej detskej tvári, keď sa s Milanom hrali pri starej rozpadávajúcej sa studni na okraji cintorína. V záchvate detinského hnevu kvôli bezvýznamnej hračke do neho strčil a sledoval, ako jeho mladší brat stráca rovnováhu. Videl ten prekvapený a vydesený pohľad v Milanových očiach tesne pred tým, ako zmizol v tmavej diere a kamenné múrivo studne sa s ohlušujúcim rachotom zrútilo za ním. On ho nezachránil, on ho tam poslal na smrť. Zvony z nedalekého mesta sa rozozvučali a ich 12 úderov preťalo mrazivé ticho noci ako údery sudcovského kladiva. V tom istom okamihu sa masívne dubové dvere kaplnky za Radekom s ohlušujúcim rachotom zabuchli a ťažká železná závora s cvaknutím zapadla na svoje miesto. Radek zostal uväznený v tme, ktorá sa zdala byť živá a pulzujúca neviditeľnou zlovestnosťou. Z hustnúcej hmly, ktorá sa prevalila cez kamennú podlahu, sa začali formovať prízraky, pokrivené a nehmotné siluety tých, ktorých mená už dávno vybledli na náhrobných kameňoch. Obklúčili ho v tichom, desivom kruhu a ich priehľadné postavy sa vlnili ako dym. Keď sa ich prsty, chladné ako samotná smrť, dotkli jeho kože, Radek pocítil, ako z neho vysávajú nielen teplo, ale aj samotnú podstatu jeho života. Každý dotyk bol ako úlomok ľadu vrazený priamo do duše, ochromujúci ho v agónii strachu. Spomedzi roztancovaných prízrakov sa pred ním vynorila jedna postava, ktorej obrysy boli jasnejšie a plné nevýslovného smútku, jeho brat Milan. Na rozdiel od ostatných, z ktorých sálala len prázdna zloba, z Milanovho priesvitného zjavu vyžaroval chladný pokoj a hlboká bolesť. Nežiadal pomstu a jeho detské oči, teraz prázdne priepasti do iného sveta, nehoreli nenávisťou, ale túžbou po jedinej veci – po pravde. Jeho hlas, šepot vetra medzi náhrobkami, sa Radekovi ozval priamo v mysli žiadajúc, aby sa konečne priznal pred ostatnými dušami a oslobodil ich od klamstva, ktoré ich tu všetkých držalo v zajatí. Radek pochopil, že táto prastará kliatba sa neživí krvou ani smrťou, ale hnilobou nevypovedanej viny, ktorá otrávila pôdu cintorína na celé generácie. Tvárou v tvár bratovmu duchu, zlomený ťarchou 10 ročí klamstiev, vedel, že jeho mlčanie musí skončiť. Pod ťarchou pohľadov desiatok stratených duší sa mu hruď stiahla v príprave na výkrik, ktorý v sebe dusil celý život. Radek, na pokraji šialenstva a so slzami tečúcimi po bledej tvári, konečne vykríkol do desivého ticha svoje priznanie, pričom každé slovo bolo ako vytrhnutý kus jeho vlastnej duše. Vylial zo seba celú pravdu o tom osudnom dni pri studni, o strachu, o klamstve, ktoré ho nasledovalo ako tieň. V momente, keď dopovedal posledné, zúfalé slovo, z Milanovej priesvitnej postavy vyšľahlo oslepujúce, očistné svetlo, ktoré pohltilo celú kaplnku. Ostatní duchovia s hrôzou a nemým výkrikom ustúpili pred tou žiarou a ich pokrivené telá sa začali pomaly a bolestivo rozpadať na prach a hmlu.
S ubúdajúcim svetlom redla aj hmla a s posledným vrzgnutím sa ťažké dvere kaplnky samé od seba otvorili. Radek sa vyvalil von do chladného sivého úsvitu, navždy poznačený, no konečne oslobodený od ťažkého bremena klamstva. Stal sa však novým, tichým strážcom tohto miesta, odsúdený vracať sa sem každú dušičkovú noc, aby v tichosti dohliadol na krehký pokoj tých, ktorých kedysi zradil.